chvíľu von. Áno, moment, hneď som vonku, Rose. Už o tom vie? Odo mňa nie. Povieš jej to? Nie. Chceš mi ísť za svedka? To je predsa jasné. No si v úzkom výbere a takto by si to mal isté. Pozri, Charlie, Rose je do teba zalúbená už roky a o tvojej svadbe sa aj tak raz dozvie. Tak jej to povedz sám. Poviem jej to dnes. Navyše s niekým chodí. Zrejme jej to bude jedno. No jasné. Tak čo jej to nepovieš? Lebo som už o pár zubov prišiel a tie zvyšné si chránim. Ahoj, Rosie Rose. Čo tu tak smutno sedíš? Gordon mi dal kopačky. No, to je jej obovka. Cítim sa hrozne, Charlie. Ako to mohol spraviť? Povedal, že už nemôže byť so mnou, keď vie, že ľúbim teba. Nie. Áno. Počúvaj, Rose. Musím ti niečo povedať. Hovor, ale dúfam, že je to dobrá správa. Povedz. Pamätáš si Miu? Áno, len mi nepovedz, že s ňou zase chodí. Nie, nechodíme spolu. Super. Podľa mňa nemá všetkých 5 pohromade. Jasné. Pozri. Ide o to, že sa s ňou dá sa povedať ožením. Rose, počula si ma? Áno, počula. Oženíš sa s Miou. No a si v poriadku? Iste. Prečo by som nemala? No, trochu som sa bál, že by ťa tá správa mohla vyviesť z miery, alebo... Bál si sa? Ty sa nemáš čoho báť, Charlie. Si môj kamarát. Rose, kam ideš? Mám nejaký program. Aký program? Nejaký. Maj sa, Charlie. Ahoj, Ellen. Ahoj. Ona odišla hlavným vchodom? Nikdy predtým nepoužila hlavný vchod. Povedal si jej to? Áno, povedal som, že sa ožením s Miou a videl som, ako prestávajú pôsobiť tie lieky, čo berie. Čo si myslíš, že urobí? Nejde o to čo, ale kedy. Chápeš, dosť nerád by som bol počas našich medových týždňov vyradený z prevádzky.